Ja nevidím ani tú ruku. Tak ma to bolí. Zober telefón, Karol. Ľuka, máš 2 školy, Patrik. Baví ju stream, ona by chcela streamovať. Ale nemôže. Áno, spojené. Tak sa nám to páči. OK, Samo, končím, brate, lebo idem niečo vybavovať, jo? Prečo? Ja som zavolal ti povedať, ja mám niečo odesaté, musím ísť preč. Ozaj, to ti prisám na moje deti. A kam ideš? Niečo vybavovať, brate. Vidíme sa. Nič si mi nepovedal na začiatku. Ja som ti zavolal povedať, nedelu sa vidíme. Ale hovoril som to dneska na streame. Čo mám ja robiť? Jaj, priatelia moji. Čau, Samo. Ty kokos. Ľudia, prosím, viete zavolať sem Tomiho? Viete sem zavolať, prosím vás, Tomiho? Chcem mu niečo povedať. Viete ho sem, prosím vás, zavolať? Ja nechápem, podľa mňa jasne, že sa